ať mír dál zůstává. Michalovčania, Slováci, Európania, ja som dlho premýšľal dneska, aké slova vám poviem na dnešný večer, ale tam už nie je čo veľmi rozprávať. Táto vláda prekročila všetky červené čiary, aké už existujú. Ďalší výrok nášho generála Milana Rastislava Štefánika. Ztracená vláda věcí zpět se k tobě navrátí. Lidé, ktorý nám dáva nádej, že sa raz do Michaloviec budeme môcť s radosťou vrátiť. Vy ste vlastenci, oni sú vlastne zradcovia. Čo im treba gymnázium? Nedal sa odradiť. Čo chceš, aby kto ich tu učil? Veď nemáme učiteľov. My musíme dvaciatnikov, aspoň čas z dvaciatnikov udržať tu doma. Michalovce sú v Európe! Na našich deťoch vidno, ako tie ťažké časy dopadajú, ako tá aj často fyzická odolnosť sa oslabuje, ako tie vzťahy. Stracha svát, ať pominou, ať už pominou. Tak když tvár ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí.